Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata, tembea pole pole, hakuna matata. Ulianza Kilema, hakuna matata. Kilema mpaka Horombo, hakuna matata. Horombo mpaka Kibo, hakuna matata. Kibo mpaka Uhuru, hakuna matata. Kilimanjaro je s výškou takmer 6000 metrov najvyššou horou Afriky. V bežnom roku sa o výstup pokúsi viac ako 30 000 turistov, ale v čase pandémie je hora takmer ľudoprázdna a práve toto bol asi ten najsilnejší argument, prečo sme sa odhodlali, tak povediac, vykročiť z lockdownu. Na Kilimanjaro nemôžeš vystúpiť na vlastnú pesť. Nie len, že musíš zaplatiť vláde drahý permit, ale musíš si ešte najať agentúru, ktorá ti všetko zorganizuje. Od ubytovania, cez nosičov a kuchára, až po vodcov, ktorí s tebou idú potom až na vrchol. So it's better if you can start having a breakfast from 7:30. This is Nelson. Ale že banky sú zarobené. Je to úplne šialené, ale na jedného klienta pripadajú traja nosiči a jeden vodca. Nás je 7 a preto celá karavána zahrania celkovo okolo 35 ľudí. Keďže nahore plánujeme ostať okolo 5-6 dní, tak to znamená obrovské množstvo všetkého možného vybavenia. Berieme so sebou dokonca aj chemický záchod. Nechce sa mi to stále uveriť, ale chlapíkom sa podarilo celú našu karavánu vrátane bicyklov naložiť do 2 autobusíkov, ktorými sa teraz presúvame na Kilema Gate, čo je vlastne vstupný bod do Národného parku, ktorý je určený špeciálne pre bajkerov. Na vrchol vedie asi 10 rôznych výstupových trás a my sme si zvolili vlastne tú najrýchlejšiu, čiže cyklovariant trasy Marangu. Prezýva sa niekedy aj Coca-Cola Route, pretože voľakedy sa vraj na každom metri tejto trasy predávala Coca-Cola. Ak všetko pôjde podľa plánu, tak na vrchol by sme sa mali dostať už na 4. deň. Priscus, say something, brother. Prvá etapa do Kilema Camp viedla šotlinovou cestou, niečím, čo mi pripomínalo dažďový prales. Ale ako by som si ho nevedel tak dobre vychutnať, lebo pohľady z tej cesty boli veľmi obmedzené. Už je to dobré, už sa to trošku umiernilo. Tých 1000 výškových metrov nám trvalo zhruba 4 hodiny, z ktorých ale celé 2 hodiny fakt, že husto pršalo. Tak povedz, teraz točím klapka za hlas, nie? Smokli sme riadne, že? Na noc staviame v hustom poraste stanový tábor. Všetko je mokré a je tu málo miesta, takže skladám poklonu našim sprievodcom, ako dokážu v takýchto podmienkach vybudovať doslova oázu pohody. Myhom oka postavili stany pre seba aj pre nás. Máme tu stan z WC, máme tu jedálenský stan a hlavne pripravili fakt chutnú večeru z čerstvých surovín. Musel som vyhádať celý rúbsak, lebo na spodku som mal suché boty. Welcome to Kilema Camp. The first day is went down 2,700 meters high. Dobrú chuť, chlapci. Sa ťažko tlačilo, ale potom to už vyzeralo, že sa trošku zvolní a tam už boli výhľady pekné. Ježišku si daj svoju. A chlapi cukrujú, lebo nemajú džin. Keby mali džin, tak necukrujú. Čajík. Dneska nás nečaká veľmi náročný deň. Výšku zatiaľ zvládame v pohode, tešíme sa, s úsmevom ideme ďalej. Ako pribúda výška, dažďový prales postupne vystriedajú rozsiahle rašeliniská. Sme tu už vo viac ako 3000 metroch a výšku je naozaj poriadne cítiť. Dnes sa nám na tvárach zračí trochu sklamanie. Krajina je pomerne fádna, výhľady žiadne a je to stále veľmi strmé, takže dosť veľa úsekov musíme tlačiť.
Našťastie na Horombohat už nespíme v stanoch, ale v luxusných drevených chatkách. Beerpub tu chýba nejako. Ono takto, volá sa to, že bike road, hej, ale veľmi to náhodí. A smerom dole to je zasa hučáreň po Šutoline, to tiež nie je nič moc. No, neviem, ale tu v spacáčku je úplne že nádherné. Viete o tom, že ideme stráviť asi 18 hodín v spacáku. No čaká, nič nemám proti tomu. Po štandardnom poobednom daždi sa podvečer krásne vyčasilo a tak vyrážame na krátku aklimatizačnú prechádzku na Zebra Rock. Hoci všetko okolo je spálené nedávnym požiarom, nízke slnko konečne dodalo krajine akúsi jedinečnosť. Sme viac ako 2000 metrov pod vrcholom a aj tak sa zadýchávame pri každom rýchlejšom pohybe. To, čo sme už pri plánovaní predpokladali, sa teraz stáva realitou. Kľúčové pre úspech bude zvládnuť adaptáciu na nízku úroveň kyslíka. Wow! Ráno na Horombohat. Dole vyzerá byť nejaká kompaktná oblačnosť. Dnes je to asi tá najkrajšia pasáž celého výstupu. Ideme z Horombo na Kibohat, čo je opäť zhruba nejakých 1000 metrov prevýšenia. Takže to už budeme 4800 metrov, čiže akoby na našom Mont Blancu. Po 2 dňoch pomerne chladnej krajiny sa konečne okolo nás objavili parádne kulisy. Priamo pred nami celý deň vidíme bielu čiapku Kilimandžára a za chrbtom sa nám vypínajú ostré hrebene Mavenzy. Aj takto sa dá postupovať hore. Tá linka v tom ľavom kuloári, kolumo hore vychodená, to je vraj zostupovka. Sme na Kibohat. Zajtra nás čaká takmer 1200 výškových metrov na vrchol. Všetci cítime, že to bude preťažký boj, ale spoliehame sa na to, že nám pomôže dvojdňový pobyt v potlakovej komore, ktorý sme absolvovali ako súčasť adaptácie na výšku ešte na Slovensku. To je pekného počasia, s vnútornou oblohou by ste boli 7400 a podobne. No je to božské. Zadarmenko, Smeješ na môj účet. Za 150 €. No ale musím sedieť, ja neviem, či by som dokázal vstať. To skús na chvíľku. Neviem. Pomaličky. Zvládame to zatiaľ veľmi dobre. No, to uvidíme na videu. Ale mám pocit, že teda nebrblem a rozprávam normálne. Mám ako fakt, že dosť. Asi 1000 metrov v výškových nohách. Idem tempom 2 nádychy na jeden krok, lebo ak to chcem odrbať a dám treba, že 1,5 kroka, tak sa okamžite zadýcham a dusím sa. Ale tamto vzadu je Kibo. To už dám, aj keď som sa mal plaziť po bruchu. 150 metrov pod vrcholom. Slnko nám takto krásne vychádza. Hop, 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 hop! Let's go, let's go! Teraz Vyrážali sme o 1:00 v noci a po 7 hodinách nesmierne pomalého výstupu sme dosiahli vrchol. Vedomie toho, že už viac nemusíš trápiť svoje telo, nútiť sa do každého jedného kroku, nezaspať ovesený na paličkách, to vedomie vo mne vyvoláva totálnu eufóriu.
Dajme si saturáciu 300 metrov pod vrcholom. Saturácia pod 60% môže spôsobiť hypoxické krče a bezvedomie. 61, pod 55, čas ťahuje vrtuľník. Si na tom desne. Necítim sa zle. Na chate sa opäť všetci spolu zídeme, trochu si pospíme a sadáme na naše bajky. Únava úplne zmizla a ten 1000-metrový zjazd na Horombohat patrí k tomu najlepšiemu, čo som kedy išiel. Nemyslím to len z takého cyklistického, ale aj z krajinového hľadiska. Je to proste nádherná odmena za všetku tú námahu, ktorú sme vynaložili. Slnko zapadá do mora oblakov a my by sme mali oslavovať úspech. Ale ja nevnímam žiadnu eufóriu. Cítim sa tak ako si jednoducho. Akoby zmierený so všetkým. Ráno náš hlavný vodca Jackson zvolá akýsi ceremoniál poďakovania nosičom, ktorý je spojený s rozdelením tringeltov. Fascinuje ma, akí sú tí ľudia vďační. Stále veselí a bezstarostní. Hakuna Matata, bwana. Zmeníme itinerár a rozhodneme sa bajkovať až do nášho hotela v Moši. Je to paráda. Perfektnou šotolinkou na 60 km kontinuálne vyklesáme 3000 výškových metrov. Duša každého bajkera by pišťala od radosti. Posledný úsek zjazdujeme nekonečnými banánovými plantážami, kde občas objavíme malý obchodík s pivom alebo si kúpime banány priamo od ľudí pri ceste. Je to príležitosť zažiť Tanzániu takú, aká je tam, kde nechodia turisti. Keď zbadáme pod sebou nekonečné roviny, z ktorých vyhasnutý vulkán Kilimandžára vyrastá, vieme, že sa blíži koniec nášho dobrodružstva. Snažíme sa ešte nasávať každý kúsok exotiky, ktorá nás obohacuje novými obrazmi za každou zákrutou. Napadá ma, že asi práve toto je zmyslom cestovania. Spoznávať nespoznané a učiť sa tak vlastne lepšie porozumieť životu. Zase ešte druhý. Kilimanjaro, Hakuna Matata, Kilimanjaro yetu, Hakuna Matata, wageni ni wazuri, Hakuna Matata, wametoka Mandele, Hakuna Matata, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni, mwakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna Matata. Výborné.